Nepribližujte sa k vozidlu. Počkaj! Čo to do pekla robíš? Utekám! Aby neprepásla svoju životnú šancu. To je tá štetka zo správ. Ty si v drogovom brlohu? Je ochotná zababrať si ruky a aj nohy. Najlepšia komédia tohto leta Na ulici po opici v žltých šatách. V utorok o 20:25 na Pluske.